Skupina Rytmus toho nového Bošacieho s pesničkou Rúžička. No najradšej zo všetkého sukničku ti rozopnem. Ej, pr, Milan, pr, pr. Čo, ej, dneska sa tu žiadne sukničky rozopínať nebudú. Máš pravdu, viete, lebo suknička má ten výhoda, že nemusí rozopínať, človek len príde, tak nadvihne, áno. Prestaň, Jano, ukludni sa. My teraz v našej nasledujúcej piesni budeme spievať o bielej ruže, ktorá je symbolom čistoty a nevinnosti. Áno, presne tak. A priatelia, o tom, čo treba robiť, keď už dievča dozrie a ružička rozkvitne alebo odkvitne, vám porozprávame a zaspievame zmesi botanických piesní s ružovou tematikou. Pomeň na to!